Počasie v Košiciach bude v najbližších dňoch daždivé. Podľa krátkodobých i dlhodobých predpovedí počasia by malo pršať prakticky každý deň. Výnimkou sa môže stať víkend, počas ktorého sa dokonca môže ukázať aj slnko. Teplota by sa mala počas víkendu pohybovať tesne nad 20 stupňami Celzia a bude fúkať slabý vietor. Začiatok týždňa bude zamračený a určite využijeme aj dážniky, keďže bude pomerne intenzívne pršať.